na vyjadrenia za jednotlivé rezorty. Viete, že my sme ako strana SAS dlhodobo presadzovali uvoľnenia pre očkovaných a pre prekonaných a ja s týmto krokom súhlasím a som veľmi rád, že v tomto uznesení vlády sa to nachádza. Na druhej strane sa nemôžem stotožniť s tým, že sme tu niekoľko týždňov argumentovali na základe faktov a na základe jednotlivých informácií, aby sme udržali prezenčné vyučovanie v školách a nasledujúcich posledných 5 dní budeme musieť prerušiť toto vyučovanie. Aj z toho dôvodu som sa nevedel stotožniť s uznesením vlády a musel som hlasovať proti tomuto uzneseniu vlády. Nech sa páči, ak máte nejaké informácie. Áno, nebudeme mať jednotný názor ako strana na povinné očkovanie, ale môj názor už dlhodobo poznáte, pretože si myslím, že s pánom ministrom zdravotníctva a my ako ministerstvo školstvo už dlhodobo presadzujeme očkovanie ako jedinú cestu z tejto pandémie. Takže ak by prišlo k tomu, že by nastala diskusia o povinnom očkovaní, tak ja budem podporovať povinné očkovanie pre či už určité profesie alebo vekovú kategóriu na základe potom aj diskusie s pánom ministrom zdravotníctva. V tomto sme zajedno a dlhodobo už od leta, či už odborári, alebo následne aj ministerstvo školstva a aj ostatné profesie z školstva presadzujeme zvyšovanie platov učiteľov. Musím povedať, že pokiaľ tieto finančné prostriedky nemáme my v kapitole ministerstva školstva, ktoré nemáme teraz naplánované na budúci rok, tak ani nemôžeme zvyšovať platy učiteľov. My sme argumentovali smerom k ministerstvu financií faktami, porovnaniami. A my sme argumentovali aj predvolebnými sľubmi, lebo tie sme dávali a na základe toho sme sa dostali aj do vlády. Na druhej strane vnímame aj COVID, ale to, že COVID, tak tiež poukazuje na to, že učiteľská profesia bola tá druhá profesia v poradí, ktorá bola podľa mňa najviac vyťažená, pretože sa museli prispôsobovať učitelia tým neustálým zmenám, museli sa prispôsobovať novému spôsobu vzdelávania. Štát sa nepostaral o to, aby sme mali kompletnú digitalizáciu za ostatné roky a taktiež povedzme tu nahlas, že učitelia museli znášať aj rôzne ataky od jednotlivých skupín. Toto by mal byť jednoznačný signál zo smerom z vlády alebo z ministerstva financií, že dať takýmto spôsobom úctu učiteľom a zvýšiť platy učiteľom. Chcel by som vám odpovedať, že áno, viem zaručiť, že sa vrátia do škôl 10. januára. Na druhej strane vidíte, aká je situácia. Ja som veľmi rád, že strana SAS sa postavila za školy a sa postavila za deti pred niekoľkými týždňami a využili sme tú najsilnejšiu zbraň, ktorú máme v rámci VETA a že sme dokázali ešte 2 týždne udržať deti v školách na základe jednotlivých opatrení. To, čo sa bude diať nasledujúce týždne, je zodpovednosť nás všetkých. My budeme opätovne poukazovať na to, že jediná cesta, ako sa dostať z pandémie, je zaočkovať sa. Máme množstvo rôznych minikampaní, ktoré robíme či už na Instagrame, Facebooku, iných sociálnych sieťach, ale aj v printových a televíznych a budeme v tomto pokračovať, aby sme zvýšili čo najvyšší podiel zaočkovanosti v populácii. Túto otázku nejako dostávam často, ale nevidím dôvod na túto otázku, lebo čo by sa zmenilo tým, že by som odišiel z pozície, možno keby som odišiel z pozície, tak ani tie 2 týždne by sme nechodili do školy. A teraz sami vidíte, že keď som pred 2 týždňami hovoril, že keby sa spravilo to rozhodnutie, tak by žiaci a študenti ostali doma niekoľko mesiacov, čo sa teraz vlastne aj bude diať, pretože budeme mať či už distančné vzdelávanie nasledujúci týždeň, potom budeme mať prázdniny, deti sa budú vrácať až 10. januára. Ja prioritne sa budem snažiť, aby sme spoločne aj s ostatnými členmi vlády zvýšili pomer zaočkovanosti celkovej populácie, tým vytvorili bezpečné prostredie. Budeme pripravovať nový modul vzdelávania. Bude veľmi podobný tomu, čo máme. Budeme dodržiavať školský semafor, ale budú tam ešte ďalšie úpravy, aby sme stále vytvárali ešte bezpečnejšie prostredie v školách. Že by sa po prázdninách vrátili do škôl iba zaočkované deti? Nie, nevidíme dôvod na takúto úpravu a takýmto spôsobom
tlačiť na zaočkovanosť detí. Skôr budeme vytvárať nové nástroje na to, aby sme mali naozaj bezpečné prostredie, ako aj nové nástroje na to, aby po určitom čase sme vedeli robiť veľké screeningové pretestovanie rôznymi inými spôsobmi, ktoré sú momentálne dostupné. Myslíte v rámci distančného vzdelávania? Zajtra ráno zverejníme, prosím vás, rozhodnutie. V tom rozhodnutí bude zadefinované všetky školy a školské zariadenia. Ak môžem poprosiť, ešte chvíľu počkajme, lebo potrebujeme sa na to pozrieť. Samozrejme, že sa tam pozeráme aj na časť špeciálnych škôl a zariadení. Pozeráme sa tam aj na zdravotnícke školy a študentov, ktorí vykonávajú prax v nemocniciach. A toto všetko chceme v kľude teraz ešte dnes večer zadefinovať a zajtra ráno zverejníme rozhodnutie. Ja však to vnímate, že za ostatné týždne som bol asi sám, ktorý som bojoval za školy a oproti mne, či už boli naši partneri alebo hlavní hygienik a regionálni hygienici, nemôžem sa stotožniť s tým, že celoplošne zatvárame školy, lebo na to naozaj nie je dôvod a tých 5 dní sme mali ešte dopriať jednotlivým deťom a študentom, aby zostali v škole. Ja sa neviem s tým stotožniť, proste budem obhajovať každé jedno dieťa, každú jednu odučenú hodinu v každej jednej škole. Ostatní boli za. Ďakujem. A nech sa páči. Áno, museli sa robiť kompromisy a veľa kompromisov, ale všetci sme sa pozerali na to, ako vytvoriť bezpečné prostredie, ako v pokoji a hlavne v zdraví stráviť sviatky a čo bude potom v januári. A kvôli tomu sa upravovali jednotlivé opatrenia. Možno niektoré sa nám zdajú, že sú moc uvoľnené, možno niektoré sa nám zdajú, že neboli úplne 100% také, ako by sme si predstavovali. Neviem, či existuje teraz aj nejaká jednotná šablona na to, že čo je vlastne správne. Takže sme sa stotožnili, alebo kolegovia sa stotožnili s týmto uznesením a tak ho prijali. Áno, ale v obchodoch budete... V obchode budete asi zaočkovaní všetci, ktorí sa tam stretnete a tam ten prenos je minimálny. V tých rodinách sa predsa len môžete stretnúť aj s neočkovanými. Tam sa zvažovalo na jednej strane samozrejme zdravie a na druhej strane vzdelanie. Už z predchádzajúcej vlny, kedy sme mali zatvorený prvý stupeň, teda prvákov, druhákov, tretiakov, štvrtákov, nebolo možné dištančným vzdelávaním ich učiť, či už písmena, alebo písať, alebo spájať. A vtedy prváci, druháci, ale už máte aj tretiakov a štvrtákov. A vtedy sa stalo, že rodičia boli aj učitelia, aj vychovávatelia, aj kuchári, aj sa starali a učitelia nemohli vykonávať tú činnosť, ktorú chceli vykonávať, nemohli učiť. A po všetkých diskusiách ešte pred letom tohto roku sa urobilo také rozhodnutie, že keby prišlo k niečomu, tak naozaj pôjdeme postupne, že najskôr stredné školy. Aj to sme stále hovorili, že prváci na strednej škole a štvrtáci by mali chodiť do školy, lebo to sú tí, ktorí prichádzajú zo základnej školy a to sú tí, ktorí sa pripravujú na maturitu. A čo sa týka druhého stupňa, tak znova to boli piataci a osmaci, deviataci. Toto bolo odporúčanie, rozhodnutie lídrov a ja som sa k tomu tak postavil, že som to nepodporil. Ďakujem. Ak
Ak mi dovolíte, prosím vás, počkajme na vyhlášku, pretože aj v uznesení sú zadefinované iba určité rámce, ktoré sa potom dohadovali, že budú zverejnené cez hlavného hygienika a tam budú jednotlivé veci. Naozaj po tých 4 hodinách, keď sa preberali jednotlivé opatrenia, tak nedokážem vám teraz presne povedať, že táto knižnica v tomto nastavení bude takto otvorená. Nezmenilo sa aj na základe čísel, ktoré stále zbierame, tak vám môžem povedať, že v otvorených okresoch, lebo momentálne máme 38 okresov, kde už bolo prerušené vyučovanie, alebo zajtra ešte budú 3 okresy, to je už v tých 38, tak v tých otvorených okresoch na prezenčnom vyučovaní máme stále 80% žiakov, ktorí sa vzdelávajú. A ja nemôžem sa stotožniť s tým, že títo žiaci, ktorí poctivo aj dodržiavali jednotlivé opatrenia a veci a nie sú pozitívni, musia ísť na distančné vzdelávanie. Ďakujem veľmi pekne, príjemný deň prajem.